Po rehabilitácii doktora Hodžu a prevezení jeho ostatkov na Slovensko škola požiadala o prinavrátenie čestného názvu Obchodná akadémia doktora Milana Hodžu. Napríklad Dušan Vitázek ako operný spevák, alebo Kopecký ako hokejista, alebo primátor mesta Trenčín Richard Rybníček. Ja by som si želala jednu vec, aby tá naša budova získala nový šat, ale hlavne, aby sme zostali sami sebou.